Ako sa z normálnych buniek stávajú nádorové? Z normálnych zdravých buniek sa bunky nádorové stávajú vlastne mutáciou DNA. Bunka zmutuje, jej DNA zmutuje a potenciálne sa stáva nádorovou. To je základný dôvod a základná príčina v podstate vzniku nádorov. Vie náš organizmus si s tým nejako poradiť? Áno, náš organizmus má rôzne mechanizmy, ktorými takéto bunky vie identifikovať. Napríklad v bunkách sa nachádza špecifický gén TP53, ktorý jednoducho viac ako polovice nádorových ochorení sa identifikoval ako zmutovaný alebo poškodený a tento jednoducho gén nie je schopný potom vlastne plniť svoju úlohu, vytvárať špecifický proteín, ktorý sa volá proteín P53, ktorý jednoducho vie odhaľovať už vo vnútri bunky priamo mutácie DNA. A čo vlastne tento proteín P53 robí s týmito rizikovými bunkami? No, proteín P53 je považovaný za tzv. Strážcu bunkovej DNA, opravára bunkovej DNA, považuje sa za kľúčový vlastne protinádorový proteín. Jeho hlavnou úlohou, ako som už povedal, je strážiť, aby sa bunková DNA, ktorá sa nachádza v jadre bunky, nezmutovala. Pretože už sme si povedali, že hlavnou príčinou vlastne nádorového bujnenia buniek je jej zmena DNA a jej mutácia. Proteín P53 sa snaží v prvom rade, ak identifikuje, že dochádza k nejakým zmenám na DNA, túto DNA opraviť, to je prvá vec. Pokiaľ však zistí, že jednoducho DNA už je neopraviteľná, tak sa snaží jednoducho zabrániť ďalšiemu množeniu buniek, to znamená, bunka prirodzene síce žije ďalej, ale nie je schopná sa deliť a tým pádom k jej množeniu nedôjde a potom neskôr samozrejme prirodzene zomrie aj so svojou mutáciou a nedôjde teda k rozvoju nádorového tkaniva. Alebo po tretie, v takomto naozaj závažnom stave jednoducho prispeje k urýchlenému usmrteniu takéto bunky. To je prirodzený vlastne obranný systém bunky na úrovni proteínu P53, ktorý chráni a stráži bunku, aby sa nezvrhla na bunku nádorovú. Hovoríš, že príčinou väčšiny nádorov je práve poškodený tento gen TP53. Vieme my niečo urobiť, aby zvýšiť aktivitu tohto proteínu P53? Áno, keďže, ako som už povedal, že u väčšiny nádorov sa zistilo, že je jednou z príčin naozaj poškodený a zmutovaný vlastne gén TP53, je to tzv. Transkribujúci proteínový gén P53, ktorý vlastne zabezpečuje, aby sa v bunke vytváral proteín P53, ktorý, ako sme povedali, má práve tento protinádorový, obranný a ochranný účinok a reparačný alebo opravný účinok na DNA, tak jednoducho, pokiaľ je v bunke znížené množstvo proteínu P53, je dobré, aby sa táto koncentrácia a množstvo proteínu P53 povedzme u rizikových buniek, to znamená potenciálne u rizikových ľudí, zvýšil. To sa samozrejme dá urobiť aj okľukou, to znamená aktiváciou iných štruktúr, ktoré vedú k tomu, že množstvo proteínu P53, ktoré v bunke je, sa dá zvýšiť a hlavne sa dá vlastne zvýšiť jeho aktivita. K tomuto zvýšeniu proteínu P53 sa dá jednoducho pomôcť aj napríklad určitými rastlinnými výťažkami, ktoré na to majú dokonca aj vedecké štúdie, ktoré dokázali, že dokážu zvýšiť aktivitu proteínu 53 aj u ľudí, u ktorých jednoducho ich koncentrácia, respektíve ich množstvo v bunke je výrazne znížené a jeho tvorba ako obmedzená. Existuje na trhu nejaký produkt, ktorý vie nám s tým pomôcť? Áno, na trhu je takýto produkt, ktorý je teda na trhu už skoro takmer rok. Jedná sa o produkt Oncorin P53. Je to doplnok, ktorý obsahuje zložku, ktorá má preukázané na základe teda medzinárodnej vedeckej štúdie, že dokáže zvýšiť aktivitu proteínu P53 priamo v bunkách a dokáže dokonca na
humánnom, teda ľudskom tkanive zasiahnutom rôznymi typmi nádorov, ako je napríklad, nádor hrubého čreva alebo nádor prsníkov, prípadne pľúcny nádor alebo nádor prostaty, dokáže jednoducho znížiť množstvo potenciálne rastúcich nádorových buniek, keď to mám povedať tak zjednodušene. Takže Oncorin P53 je produkt, ktorý je na trhu už takmer rok a dokonca bol aj klinicky skúšaný u pacientov s benignou hyperpláziou prostaty alebo s karcinómom prostaty, ktorým sa pridával k existujúcej liečbe. Počas 3 mesiacov preukázal významné zníženie prostatického špecifického antigénu, tzv. PSA, ktorý dokázal znížiť od 14 až do 27%. A rovnako tak klinicky došlo k zlepšeniu klinického stavu v podstate prostaty, ktorý teda priamo hodnotili urológovia. Takže produkt ako taký nielen je experimentálne vytvorený, ale bol vlastne v podstate aj klinicky skúšaný práve u seniorov s zväčšenou prostatou alebo s nádorom prostaty, a to s dostatočným účinkom, kedy jednoducho jeho pridanie k existujúcej liečbe výrazne posilnilo práve tú jednoducho protinádorovú liečbu. Keď hovoríš, že produkt Oncorin P53 úspešne prejavil seba v klinickej štúdie u prostatíkov, vieme povedať, že pomôže aj pri iných typoch nádorov? Áno, môžeme to takto úplne všeobecne generalizovať, pretože sa jedná o aktiváciu všeobecného v podstate obranného systému u teda človeka, to znamená, ako som už povedal, ide o aktiváciu proteínu P53 v bunkách, čiže po tej teoretickej rovine, pokiaľ jednoducho to funguje u mužov s zväčšenou prostatou alebo s nádorom prostaty, tak očakávaný účinok je rovnako tak aj pri iných typoch nádorov, čo samozrejme aktuálne práve testujeme, najmä teda u žien v oblasti nádorov prsníka a nádorov krčka maternice. Uvidíme, s akými výsledkami, ale predpokladáme, že nie je dôvod na to, aby produkt Oncorin P53, ktorý samozrejme neslúži ako náhrada liečby protinádorovej liečby, ale ako doplnok k existujúcej a prebiehajúcej onkologickej liečbe, môže výrazne zvýšiť efektivitu a účinnosť primárnej onkologickej liečby, či už chemoterapie alebo aj hormonálnej terapie. Teda hovoríš, že Oncorin je vhodný hlavne pre pacientov, ktorí sú už liečení, alebo vieme ho použiť aj v rámci prevencie? Oncorin P53 bol primárne v podstate vyvíjaný ako produkt, ako doplnok existujúcej onkologickej alebo protinádorovej liečbe, ale samozrejme jeho potenciál je, by som povedal, aj u ľudí, ktorí majú zvýšené riziko vzniku nádorového ochorenia, napríklad buď z dôvodu nejakej rodinnej anamnézy, to znamená, že niekto v rodine prekonal nádorové ochorenie a tým pádom je takto jednoducho rodinný člen potažmo tiež v riziku, ale teda aj u ľudí, ktorí boli preliečení a povedzme vyliečení z nádorového ochorenia, tak samozrejme v rámci prevencie je vhodný aj pre nich, pokiaľ teda aktuálne nemajú žiadne prejavy nádorového ochorenia, ale samozrejme sú vždy alebo zostávajú ďalej rizikoví. Takže tak. Ja nám všetkým želám, aby sa v našich telách čo najmenej buniek prirodzene mutovalo a želám všetkým hlavne veľa zdravia a tým, ktorí sa trápia s nádorovým ochorením, želám skoré uzdravenie.